Yes! Čaute priatelia, ja som Sorizo, toto je môj nový štart na YouTube. V podstate prvé video po veľmi dlhej dobe, kedy som všetkým iba hovoril, že ja idem robiť nové vlogy a idem robiť hento tamto a nikdy som vlastne to nezverejnil. Teraz som sa konečne k tomu dokopal, že idem na to. Týmto vlastne chcem sa poďakovať aj Alex, pretože aj vďaka nej pozeráte toto videjko. Alex, pozdravujem ťa, díky moc. Povedali sme si, že začneme točiť obaja vlogy a toto je práve začiatok jedného z nich. Je to zvláštne stať a pozerať sa priamo do kamery a niečo hovoriť. Ako aj teraz. Ale celkom nám to ide potom. Celkom nám to ide. Tak budeme v tom pokračovať. To je náš challenge na 2024. Tak nám držte palce. No a teda tí, čo ma poznáte, tak vás pozdravujem. Ďakujem, že ste so mnou vydržali až doteraz, že ste mali tú trpezlivosť a tí, čo ma nepoznáte, tak ja som Sorizo, hudobný skladateľ, producent, videomaker, editor, režisér, cestovateľ a všetko možné v jednej osobe. Čo aj dosť napoveda tomu, že o čom vlastne bude tento môj kanál. Bude to presne taká schrumáž a všeho chuť všetkého dokopy. Bolo to veľmi náročné rozhodnutie pre mňa a veľmi som sa s tým dlho lopotil, že ako to vlastne celé poňať, lebo videl som asi milión kurzov a všetci marketingoví guruovia vám ako prvú vec povedia, že nájdi svoje níž, to niečo, čo proste máš rád, čo ťa naplňa a potom sa tomu venuje a tak ďalej a tak ďalej. Pre mňa absolútne nerealizovateľná úloha, akože tam som hneď na začiatku si povedal, že túto to rovno balím, pretože ja nemám šancu si nájsť svoje níž. Mňa baví všetko, mňa baví život, mňa baví celý svet, baví ma cestovať, strihať videjka, točiť videjka, však to, čo všetko som povedal, všetko ma baví. A keby som si mal vybrať iba jednu vec, mne by bolo tak ľúto sa tých ostatných vzdať, alebo čo by som mal 10 channelov, že jeden o hudbe, jeden o videjkách, proste fú. A potom som si povedal, že nemôže byť moje níž, že prvý youtuber bez níž? Počuli ste to? Sorizo ide zase proti prúdu, nedal si povedať, nevybral si svoje níž a takto to dopadlo. Teraz má channel o všetkom možnom. No, ale hovorím si, že prečo nie? Nebude to prvýkrát, čo by som v živote skúsil ísť úplne inou cestou, ako mi niekto radil alebo odporúčal. A uvidím, ako to dopadne, nechám sa prekvapiť. Skrátka, ja sa veľmi teším, že som sa dokopal a odhodlal natočiť toto prvé videjko. Zároveň pozdravujem aj všetkých úplne random ľudí, ktorí sa k tomuto videjku dostali a dúfam, že sa stanete mojimi odoberateľmi a že vás bude môj content baviť a naplňať. Pozdravujem vás momentálne zo slnečnej Sicílie, kde je 24 stupňov a krásne. A v tomto momente už mám natočené 4 vlogy, možno aj 5. Z nich 2-3 sú také mini vlogy cestovateľské a 2 sú presne takéto rozprávacio úvažlivé, že kde rozoberám nejaké témy, ktoré si myslím, že sú zaujímavé. Okrem toho som si dokonca založil Hero, alebo teda Hero, neviem ako sa to číta, kde budem dávať platený obsah. Prečo som sa rozhodol robiť platený obsah napriek tomu, že mi všetci vlastne na Instagrame odhlasovali, že by som nemal robiť platený obsah, sa dozviete tu alebo tu, neviem, ktorá je to strana. No a súčasťou tohto plateného obsahu budú rôzne extended verzie videí, budú tam tipy nejaké na letenky, budú tam moje nejaké osobné postrehy plus možnosť so mnou one to one proste komunikovať. Takže samozrejme budem sa tešiť, keď sa pridáte aj tam. A to je asi vlastne aj všetko. Toto bol taký nejaký úvod, pozdrav. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Budem rád, keď mi do komentárov napíšete nejaké témy, ktoré by vás zaujímali. Prípadne mi tam hodíte nejakú dávku dopamínu. A teda držte mi palce na mojej novej ceste YouTubeom, pretože ma to fakt baví a veľmi som zvedavý sám, že čo mi toto do života prinesie. Uvidím, teraz sa už idem nájsť, lebo som fakt hladný. Díky moc ešte raz. Čaute.